Športovisko s rozmermi 34x17 metrov, ktoré by okrem futbalu malo tiež slúžiť na volejbal či basketbal, vyrástlo vďaka nadácii Slovenskej sporiteľne. Tá projekt multifunkčných ihrísk realizuje 4. rok a za ten čas do nich investovala viac než 1 milión eur. Toto v Starej Ľubovni je 21. a posledné budeme odovzdávať v tomto roku v polovici októbra v meste Žilina. To bude pre tento rok 22. Hodnota toho jedného ihriska sa pohybuje od 52 do 55 tisíc. Keďže takúto sumu samospráva len tak v kase nenájde, kandidátu naň bolo samozrejme viac. Rozhodli sme sa pre Starú Ľubovňu okrem iného aj kvôli tomu, že vďaka tomu rozmiestňovaniu ihrisk, ktoré na tej svojej mapke my máme, tento kút Slovenska sa nám zdal nepokrytý a máme taký pocit, že aj tu sú šikovné deti, ktoré si zaslúžia niečo také, aby mohli športovať aj v lete, aj v zime. Tak preto. Ako sa ti hrálo na ihrisku? Dobre, výborne. A aký je povrch? Výborný tiež. Takže sa teší, že má škola a konečne nové ihrisko. Áno. Som ráda, že to tu je a je to tu super. Určite to chýbalo. Žiadne ihrisko tu predtým nebolo, až to tu bolo rozbité, tak je to lepšie stále. Aj keď sa zo športového stánku asi najviac tešili žiaci, radosť z neho pochopiteľne neskrýval ani riaditeľ školy. Počítame s tým, že okrem hodín povinnej telesnej výchovy ho využijeme každopádne aj v tej zaujímavej telesnej výchove pre činnosť školského klubu detí, no a prevádzkový poriadok, ktorý je v podstate už takmer spracovaný, počíta aj s návštevou záujmových skupín. Hoci viacúčelové ihrisko bude prioritne slúžiť škole, potešenie z neho budú mať i obyvatelia mesta, čo bola mimochodom jedna z podmienok nadácie. Verím, že verejnosť v Starej Ľubovni a takto vlastne aj vyzývam, aby vedeli, že toto ihrisko je aj pre nich, nielen pre školu, aby využívali v plnej miere ihrisko na športovanie, na stretávanie sa aj na iné akcie, pretože táto plocha to umožňuje. Neobávate sa trochu devastácie? Viete čo, vandali sa idú všade, to nemôžeme vylúčiť, ale tak ako sme uvažovali v začiatku, chceme to dať pod kameru. Ale ja by som tak možno vyzval trošku aj verejnosť, že nech ľudia nie sú ľahostajní k tomu, čo sa to vybuduje, čo niekto vybudoval, slúži to všetkým a ak sa nájde niekto, by to chcel devastovať, ja by som poprosil verejnosť, aby informovala políciu. Samotným ihriskom však obnova areálu nekončí. Jeho okolie by postupne malo dostať podstatne zelenší ráz a Levocká tiež myslí na športoviská. Tajným želaním školy je totiž vybudovať modernú atletickú dráhu, na čo ale treba približne 40 tisíc eur.